Vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Exploring My Potential. Ja som Michal Bohumel a dnes je tu so mnou Jakub Kmeďko, môj kamarát. Ahojte, Miško, zdravím ťa. Rád ťa vidím, počujem. A ja teba. Ty si vlastne prvý aj jediný hosť v tomto podcaste stále. Wow. celkom zaujímavé. To ma teší, hej, teší ma to. Asi je to aj taká reálna true story toho nášho nejakého kamarátstva a našej spolupráce, že it's still on. It's still on in the shadows. In the shadows. Nice. Hej, takže aby som povedal nejaký úvod, že čo dneska budeme preberať, budeme sa baviť o vášni pre coaching, alebo o vášni pre čokoľvek iné robíš alebo robíte, pretože tie veci, čo budeme rozoberať, sú naše skúsenosti, aj nejaký náš pohľad na vec v praxi a dokážeš to využiť aj do inej profesie než coaching. Samozrejme, hej, ty robíš aj iné veci, fyzio a tak. Mm-hmm. A jednoducho vieš to aplikovať, pretože sú to nejaké univerzálne princípy, univerzálne nejaké veci, ktoré použiješ aj vo svojom inom jobe, nemusí to byť coaching, ale keďže to je to, čo my robíme, to je náš chlieb, tak o tom budeme hovoriť. A keď mám nejaký úvod povedať, nepamätáš si, v akej epizóde si typol? To bolo nejak na začiatku, možno v 6. alebo niečo. Hej, bolo to také z prvých epizód, pamätám si, že vtedy som pracoval s vrcholovými športovcami, chodil po svete, mal za sebou značku ako je Red Bull, takže som mal vtedy taký ťah na bránku, myslím si, že to bol taký môj kariérny pík. Ja som sa vtedy vrátil do Prahy, akurát neviem, či z Ameriky alebo odkiaľ, a veľmi som sa na ten podcast tešil. V podstate, ale veľmi, hej, že tá vášeň zo mňa vtedy išla, lebo bolo to naozaj obdobie, kedy sa mi mega darilo a tá práca ma naozaj bavila. Ja som vtedy reálne nemal nič iné, ja som proste cestoval a staral sa o športovcov. To bolo moje hobby, moje everyday life, takže bol to skvelý podcast a myslím, že ten dnešný podcast naozaj tá vášeň je niečo, čo je téma a ja teraz, jak si aj začal, tak som si spomenul vlastne, ja som veľmi na tie motivational quotes, ja si tie veci aj píšem si vety rôzne a aj proste veľmi ma to tak veľakrát motivuje a niekedy, keď aj niečo komplexné chceš povedať, tak niekedy to povie jedna veta a angličtina je v tomto veľmi pekný jazyk a pamätám si, že taká prvá veta alebo také prvé, čo ma ako trénera ovplyvnila, bol vlastne Dave Tate, ktorý vlastní firmu Elite FTS, tak on v tom zrode asi bol taký veľmi dominantný, jednak, že publikuje veľmi veľa článkov, takže bol to dominantný človek v tom mojom nejakom rozvoji a on má vetu, že passion trumps everything. A to mi ako keby naozaj utkvelo, že tá vášeň ako keby porazí naozaj všetko. Stále to zostáva v tom mojom živote a je to také slovo, že vášeň, áno. Ale že čo to vlastne znamená, myslím, že o tom aj budeme hovoriť v tom podcaste, ale že aj pred tými 10 rokmi, keď som začínal, aj dnes je to úplne rovnaká téma a stavia to tie základné piliere stále a stále bude podľa všetkého. Hej, to je super, moc pekné, no, Dave Tate je postavička powerliftingu a minulý týždeň som počúval podcast, kde bol uňho na Table Talku Stuart McGill. Hej. Wow, OK. Som ani nepostrehol. Asi hodinu 3/4. Oni to nahrávali teraz nedávno, pretože Dave Tate organizuje Swiss Symposium. To je vlastne ako keby taká konferencia pre trénerov a terapeutov v rôznych odvetviach a Stuart tam vlastne mal potom speech. A to nahrávali predtým a brutálne veci sú tam a neskutočný podcast o všetkom možnom, hej, od bolesti cez psychológiu, cez tréning, odporúčam.
A hej, takže Dave, super, passion trumps everything, je ako skvelé moto, no a však k tomu sa tiež dostaneme, že prečo tú vášeň budeš potrebovať neskôr, nielen na začiatku. Yep. A vlastne ešte, asi by som povedal taký úvod do nás, že to mám zarité pamäti, a keby to bolo včera, boli sme v Nitre a že jak sme sa stretli, bolo, keď ja som zaskakoval za Joja Porubského s Braňom. Áno. Tréningy v Nitre. CrossFit Nitra. Áno. Pretože chlapci išli do Maďarska na Strong First kettlebellový certifikát. A ja som tam viedol nejaký sobotný tréning, ja neviem, silový tréning to bol? Nie, to bolo normálne, že to bol áno, skupina, nie, to ani nebol, ja si myslím, že to bolo piatok, to je jedno, ale že to bolo ako skupinovka. A že to bol skupinový tréning klasický, ono tam niektorí ľudia sa tam pripravovali na súťaž nejakú a viem, že kámo, bola tam Beka, naša známa Beka z Európy 2, vtedy sa pripravovala na nejakú súťaž crossfitovú. No, a pamätám si, že tam som robil prvé crossfitové angličáky s behom, že bol nejaký workout, že angličáky, beh. Kámo, ja som v živote nezažil väčšiu pain. Že to bol nejaký alaktátový workout, no katastrofa. A pamätám si presne, že si tam bol ty a vtedy už si bol vlastne pod OPT. Neviem, či si robil vtedy najprv OPT, alebo išiel si OPEX. OPEX vtedy ešte neexistoval. Aha. Tá firma sa volala Optimum Performance Training Malto James. Aha, čiže už bol v Amerike. Je možné, že bol v Calgary ešte vtedy. A že si už vtedy bol pod tým coachingom a že zrazu, keď ja som vtedy sa vrátil z Austrálie a hľadal som v Nitre taký prienik, čo bolo dosť ťažké, lebo dosť to bolo o kulturistike vtedy ešte. A páčilo sa mi veľmi, že si aj ten tréning viedol, aj tie veci, čo si hovoril, a že malo to hlavu a petu. A že presne, že hlavne, že to malo vášeň, ale malo to aj tú hlavu a petu, lebo aj v dnešnej dobe je stále kopu trénerov, ktorí majú vášeň pre tréning a radi akože majú fitko a radi majú svaly a radi chodia cvičiť a radi pomáhajú druhým, ale ako keby chýba im možno takéto vzdelanie v tom a takéto povedomie, že OK, není to len o tom, že hej, idem niečo zdvíhať, ale OK, že ľudská bytosť je nejaký subjekt, ktorý potrebuje prístup v rámci individuality, v rámci toho, aký má šport, aký má background. A to si ty vtedy mal a mňa to veľmi oslovilo, že že toto je ono, že takto nejak si predstavujem pracovať ja ako coach a ako fyzioterapeut. Takže to bolo super a presne myslím si, že na druhý deň, alebo to už neviem, sme mali, že deadlift party. No to bol ten tréning, ktorý ma napadol, lebo to bola sobota. Pretože sobotu ráno bol silový tréning a tam sa robili také základné progresy, to bolo v podstate 5x5 a išiel sa deadlift a press ten deň podľa mňa. Hej. A starý dobrý Wendler. Toto nebol Wendler. Nebol to Wendler? Rozcvička. Okay. Proste, to je jedno, aký bol tréning, vždycky sa išli behať 2 kola von okolo budovy. Áno. Ty si tam napochodoval v spierackých topánkach, červených Adidasoch. Áno. Proste, a išlo sa behať von. To moje, takže weightlifter. Ja som proste bol weightlifter from the heart a keď bol crossfit, tak jednoducho spieracké tenisky museli byť aj tak. Jasné. Hej, takže to bol náš prvý kontakt podľa mňa tento víkend v Nitre a potom nejak sme sa nejak tak ako spojili a veci nás priťahovali a potom ty si tiež začal študovať fyzio, nie? Hej, ja som začal študovať fyzio a ty si ma potom začal trénovať, ja som vlastne bol tvoj klient, že som išiel na remote coaching, takže dosť zásadne, ako ja o tom hovoríš, tak si uvedomujem, že dosť zásadne si ty aj v rámci OPEXu na tom začiatku vďaka Bohu zasahoval aj do tej mojej fyzio kariéry, že som si uvedomil, že není to len o nejakých fyziocvikoch,
alebo o nejakom naprávaní, ale že reálne my potrebujeme určitý systém, ako pracujeme s tými klientami, ako si ty pracoval hlavne so mnou a s ďalšími mojimi kamarátmi, takže dosť zásadne si ovplyvnil to podľa všetkého, aj kde som dneska. A je to super. A stále, hej, keď aj nerobím zo seba, že už viem všetko, ale myslím si, že za tých 10 rokov som určitým spôsobom vyzrel a stále sa vraciam tam na ten začiatok, že OK, prečo sme to začali robiť, ako sme to robili vtedy, ako to robíme teraz a je to super. Je to naozaj motivujúce a myslím si, že to motivuje aj kopu nových ľudí okolo mňa, ktorí sa objavujú, chcú začať trénovať, chcú sa stať koučami alebo fyzio. Tak keď vidia tú tvoju vášeň a keď vidia to tvoje know-how, tak je to pre nich motivujúce a verím, že aj tento podcast bude mať taký dopad na ľudí. Jasné, super. Hej, takže ako pointa tejto prvej časti je vlastne, že na začiatku, to ešte bude pokračovať tá prvá časť, ale že na začiatku máš len vášeň. To je jediné, čo máš. Hej? Pretože na začiatku nemáš klientelu, na začiatku ťa ľudia nepoznajú, pretože nemáš peniaze. Nemáš žiadne peniaze, bol si na tom kurze alebo na pár kurzoch. Máš sny musíš mať nejaké nápady, nejaké sny, niečo, čo ti ťahá dopredu a máš tu vášeň, hej. A tá vášeň znamená, pre mňa ako keby je to pocit, že by si to išiel robiť, pretože ťa to extrémne baví a dáva ti to skvelú emóciu, ale zároveň ťa to challengeuje v tom dobrom, že OK, že viem asi tak 1% dneska zo 100%, ktoré môžem vedieť za svoj život. A tento projekt bude trvať najbližších 50 rokov z môjho života. Hej? Ďalších 50 rokov. Čiže príklad, ja neviem, my sme mali okolo 20 rokov, 20 dačo asi. 21, 2 možno. A že potrebujem vášeň, aby som, a keď chcem toto robiť, potrebujem vášeň, aby som vydržal to robiť ďalších 50 rokov, napríklad do 70 alebo do 80. Proste coach môžeš byť furt v nejakej forme. Hej? Jasné. Takže naozaj vášeň na začiatku, vášeň ako základný kameň coachingu. Jednoducho, ak nemáš vášeň, skončíš rýchlejšie, než keď máš vášeň. Hej? A to je to, si myslím, čo nás spájalo proste, že sme boli extrémne hladní, hej, proste hladní po tom dať informácie, ktoré sme mali do praxe a zistiť, ako fungujú pre nás, hej, že, lebo je pekné prečítať si tu na nejakú knižku, ísť na kurz, kde ťa naučia niekoho metodiku, kde ti povedia, ako to robia oni, ale potom prídeš ty do toho gymu a máš to, čo si sa naučil aplikovať na ľudí, s ktorými ty funguješ, na ľudí, ktorých máš ty okolo seba, čo môže byť extrémne pestré v tom, s kým robíš a zistíš vôbec, či to teda funguje, alebo či to vieš využiť a je to ako častokrát pokus omyl, ale máš tu vášne, že chceš sa veľmi učiť, nasávaš všetko okolo, jak špongia, proste ktorú ponoríš do vody, hej, hneď sa nasaješ pokia. Takisto je ten coach na začiatku. A možno by ani nebolo na mieste nazývať sa vtedy ako coach. Nie si coach, proste začínaš. Aj teraz, hej, keď sa nad tým zamyslíš, že a ja poviem úprimne, hej, a myslím, že budem hovoriť za nás dvoch, že to ego na začiatku je veľmi dôležité, lebo to ego ťa odlišuje od, OK, ja som není nejaký fucking average Joe, tu na čo budem trénovať barčo, že ja som investoval do svojho vzdelania, ja mám za sebou proste univerzitný titul a to ego bolo vtedy vo mne hodne vyhrotené a bol to motor a bola to aj tá vášeň, ale s odstupom času si uvedomujem, že OK, oslovovať sa coach a byť ako, že už toľko nepotrebujem, že
že to som a mojou úlohou je pomáhať ľuďom mať lepší život. A čím pomôžem alebo nie, to už ovplyvňuje strašne veľa faktorov. Jasne. Ale on the end, akože na konci dňa to som, ako who am I. Že ja pomáham ľuďom a keď sa to podarí, pomohol som pár ľuďom, vďaka know-how, vďaka energii, vďaka tomu, že mám nejakú vášeň voči tomu ľudskému telu a ľudskej mysli a fungovanie toho človeka. Takže ja už aj to takéto coach a takéto veľmi, veľmi od toho som sa naučil opustiť, lebo častokrát zo mňa išlo ego. Možno sa odlišiť od druhých, možno ukázať dôležitosť toho povolania, že trénovať ľudí a stále si to myslím a pýtam sa to aj ja sám seba, že či som líder, akým chcem byť a dokážem byť tým lídrom a držať tú líniu, lebo na začiatku je tá vášeň, ale potom držať tú líniu časom, že či dokážem pomáhať tým ľuďom, či sa starám o seba dostatočne, aby som sa staral o druhých. Takže ja mám pocit, že to koučovanie je teraz ešte náročnejšie, ako na tom začiatku. Na tom začiatku máš vášeň, máš ten drive, máš tu si tá špongia, ktorá ide. A teraz to je také, že že zisťuješ, koľko vecí nevieš a že stále máš pocit, že koľko toho ešte nevieš. A zisťuješ, že že kde je moje miesto, ako chcem koučovať a viesť svojich klientov, čo je dôležité, že to sa tak podľa mňa, to je ten step 2, keď už robíš v tej branži nejaké tie roky, že začneš zisťovať, že jaká bude tá longevity alebo tá dlhotrvajúca kariéra toho trénera alebo toho fyzioterapeuta. A ešte som chcel aj poznamenať, že toto, myslím si, že tá vášeň je vo všetkých týchto profesiách, kde chceš pomáhať a chceš rozvíjať niečo, lebo podľa mňa ani dobrým lekárom sa nestane niekto len preto, lebo chce zarobiť peniaze. Že tá vášeň je v týchto našich profesiách a coaching, a či už mentálny alebo fyzický coaching, alebo práca s ľudským zdravím, či už psychickým alebo fyzickým, je proste poslanie a tá vášeň tam musí byť. Alebo nechcem povedať slovo musím, ale je tam. A nepoznám, myslím si, že ani ty nepoznáš kouča, ktorý to robí dlhodobo a nemal by vášeň preto. Taký neexistuje. Ne, taký už zanikol veľmi dávno. Alebo prešiel na iný biznisový model, ale drží sa v tej fitness industry nejak, ale nerobí tú prácu. A není to zlé, lebo často ten coach môže zistiť, že mňa baví viacej marketing, alebo baví ma viacej whatever, super. Ale že tí, ktorí naozaj naďalej pracujú, či už individuálne, alebo online, alebo akokoľvek s tými klientami, tak naozaj ich to baví. Že to je naozaj vášeň. Určite, súhlasím. No. Tak si nejak načrtol vlastne rôzne etapy toho coachingu, alebo rôzne etapy vývoja trénera. Ja o tom hovorím viac. Ale v podstate si tak nepriamo vlastne vysvetlil prvú aj druhú etapu. Prvá etapa je na začiatku, jak sme hovorili, že si tá špongia a nasáva všetky informácie, číta všetky články, ktoré Elite FTS zverejňuje. Pozrieš si všetky možné videá na YouTube, ktoré sú od Jamesa Fitzgeralda, ktoré sú od Westside Barbell, ktoré sú od kohokoľvek sleduješ. Máš takých tých svojich idolov, ktorých stále sleduješ a snažíš sa získať čo najviac informácií, že proste ráno vstaneš a ideš sa v tom rýpať. Večer zaspávaš s knihou alebo s článkom na nohách a nevieš sa dočítať toho, Ježišmaria, kedy už získam všetky tie skills, kedy už získam všetky tie informácie, nezískaš ich. Takže to je na začiatku, chodíš na kurzy, na semináre, proste si takzvaný technik. Technik znamená, že máš svoj kufrík náradia, ten sa snaží zaplňať náradím. To sú také tie hard skills, doslova. Arzenál. Jak niekoho, naučiť drepovať, jak niekoho naučiť deadlift, jak niekoho
niečo iné naučiť, jak s niekým komunikovať. Čiže tých skills, tých techník môže byť naozaj veľmi veľa. Je veľa. Hej. A to robíš prvých pár rokov. Hej. Prvých pár rokov zbieraš všetky tieto také tie základné veci, základné skills, základné techniky, základné schopnosti svoje. Yep. A máš málo skúseností. Hej. To je tiež charakteristické pre toto obdobie, že máš tu vášeň, máš pocit, že si pán Boh, ty si to nazval egom, ale zároveň je rozdiel medzi egom a sebaistotou. Hej. To sú dve odlišné veci podľa mňa, že tá sebaistota, tak som sa cítil asi ja, že mal som skvelé informačné zdroje a ľudí, od ktorých som sa učil. Tak, napríklad Hey James, to bola pre mňa obrovská autorita, legenda a o to viac, keď som sa s ním stretol vo Švédsku v 2013, čo bolo vlastne na jar pred 10 rokmi, alebo že asi. A to bol obrovský boost, hej. A máš týchto hrdinov svojich, proste na nich nedáš dopustiť. Ale vlastne, že ja som vedel, že čo viem. Hej, ja som to proste vedel, že čo viem, ale zároveň som vedel, čo som nevedel. Yep. A bolo to, že ja som si istý s tým, čo robím a s tým som extrémne ako spokojný. A to bol nejaký pocit istoty, hej, alebo sebaistoty v tej dobe s tým. A to si myslím, že je dôležité. Niekedy mám pocit, aj neskôr, hej, že čím viac toho človek vie, a sú rôzne typy, jak sa človek bude potom správať a prejavovať. Ako napríklad niekto, hej, teraz nechcem ako keby nikoho kritizovať alebo nikoho urážať a tak, ale že niekedy to, že niekto rozpráva veľmi veľa a snaží sa okolo seba vytvoriť veľký hluk a rozruch, to je možno opak tej sebaistoty. To je práve, že možno veľká neistota. Hej, že chceš byť... Hovoríš mi z duše. Okolo sebe. Čo? Hej, hovoríš mi z duše. Akože, že mať aj toto, ak do toho naozaj, že vstúpim s tým, že mať, ak toto počúva začiatočný coach, alebo coach, ktorý chce začať coachovať, alebo človek, ktorý je na začiatku, nájsť si mentora nie len podľa toho, koľko rozpráva, ale aké má výsledky, je strašne dôležité. A koho trénuje a ako trénuje a reálne si vyskúšať jeho nejaký vzdelávací proces, nie len Insta Reels, je strašne dôležité. A pre mňa zásadne si v tomto začiatočnom období, keď sme sa my spoznali, si bol možno tým mentorom práve ty a mne to dodalo nejakú sebaistotu, lebo my sme mali aj od našich kamarátov kopu hejtu. Nemusíme sa tváriť, že v crossfitových gymoch sme boli neobľúbení. Ty si pohneval pár ľudí, pár článkami. A tie články by si napísal dnes. Počuj, keby ich napíšeš dnes, boli by oveľa akceptovateľné ako pred tými 5-7 rokmi. Čiže čo je dôležité, že aj ja som sa ocitol v tom, že keď prídeš do crossfitového gymu v roku 2000, čo to bolo, dajme tomu, ja neviem, 18, by to bol 16, 15, 2015, hej? Prišiel do crossfitového gymu, tak meralo sa to, kto je jak nadúpaný, kto má jaký back squat, kto je proste, aký má motor a podľa toho sa meralo, že kto ťa trénuje, to je dobrý coach. Keď si dával 190 na back, tak OK, kto ťa trénuje, jak ideš programming? To musí byť super programming. Dneska nikto z tých ľudí, čo drepovalo 190 už nedrepuje. No, tam, gone. Ale my sme tu stále, my stále tých ľudí trénujeme, my stále sa o tých ľudí staráme, možno nie o tých istých, ale o iných. A dáva mi to presne to, že keby som aj ja mohol tak sebe povedať tých 7 rokov dozadu, že buď trpezlivý a nemaj ego, lebo to ego bola vyslovene tá neistota, lebo ja som vedel, že tí ľudia, že čo im tým ľuďom ja potrebujem dať, tak si potrebujem byť sebaistý tým, že v to verím. Že verím v to,
že to je dlhotrvajúci proces, že tá liečba toho zranenia alebo to, čo som ako fyzio riešil, tak vtedy som si nebol tak seba istý sebou a tým, tak som to skôr balil buď tým egom, alebo že sa cítiš neisto. Že dneska už, keď aj príde nejaké zranenie, tak sa cítim istejšie a tým pádom nemusím toľko sa biť za tú pravdu svoju. Hej. Že toto je tá vášeň, toto je tá odvrátená stránka tej vášne, že niekedy sme možno tak vášniví a chceme tak veľmi presvedčiť tých svojich klientov niečím, že ich to môže až podúpať a môžeme si aj pár ľudí znepriateliť. Takže to je taká zaujímavá vec, čo si aj teraz, jak sa bavíme, vďaka tomu uvedomujem. Hej, to bolo obdobie. Jasné, to bolo obdobie, keď sme spolu bývali v Bratislave na byte. Hej. A vtedy, ja som ťa asi trénoval, myslím, vtedy nie. Určite som ťa trénoval, pretože sme chodili do CrossFit Pressburg. A tam, ja som bol tvoj coach a ty si bol môj fyzio vlastne. A spolubývajúci na byte, však sme boli v jednej izbe. A to bolo skvelé obdobie v tom, že vlastne veľmi veľa sme ako skúšali v praxi. Keď poviem za seba, ako ja som veľmi tvrdo trénoval vtedy. A mal som obrovské zlepšenia. A v živote som ako do tej doby nezažil taký fyzický rast v sile, vo vytrvalosti, v mentálnej nejakej odolnosti, v styloch. To bol nejaký rok 2013-14 cca. 2013-14. Hej. A vtedy vlastne, ty si povedal, že som si z nejakých ľudí znepriateľil, alebo nejak rošlo. Ja by som to úplne viem, ten článok sa volal, že CrossFit není pre každého. Áno. To bol článok, ktorý rozmútil vody na Slovensku. Veľmi. Ten článok stále je zverejnený online na mojom starom blogspote. Takže to je ako kľudne dohľadateľné, je tam veľa reakcií na to. Mal by si to repostnúť zase, lebo ten článok je tak pravdivý, že by mohol, nechcem sa byť za pravdu, ale ten článok je tak aktuálny aj na dnes. A nemusíme sa baviť len o crossfite, môžeš si zobrať behanie, môžeš zobrať triatlon, môžeš si zobrať čokoľvek, tak ten článok bude aktuálny na tú tému, ktorú človek moderný dnes rieši, ak začne športovať, alebo športuje. Hej, v tej dobe bol ten článok kontroverzný, veľmi, čo som ja vtedy nevedel pochopiť, pretože mne to prišlo ako jednoducho, ako fakty, ale niekomu to prišlo ako útok a to ma veľmi prekvapilo, čo v žiadnom prípade nebol môj úmysel, skôr otvoriť ľuďom oči. A to bolo vlastne vždycky môjim takým nejakým podvedomým cieľom, že snažiť sa hovoriť pravdu alebo odkryť pravdu a nemazať ľuďom med okolo úst v čomkoľvek, hej, že teda konkrétne v mojom pohľade na vec, hej. Pretože nakoniec, že OK, niektorí ľudia s tým nesúhlasili, v poriadku, však OK, ale zároveň kopec ľudí s tým súhlasilo, hej. Takže a to si myslím, že bola skvelá skúsenosť a je veľmi dôležité aj dneska, pretože a dneska možno ešte viac, že tie sociálne siete sú dneska o mnoho ako väčšia vec než vtedy. Masívne, to my vieme povedať, jak to masívne sa zmenilo. A chcem povedať, prepáč. Nič, v pohode, že jak je dôležité nebať sa hovoriť svoj názor pravdivý a nebáť sa ako keby toho, že s tebou niekto nebude súhlasiť. A nebáť sa byť iný, ale byť sám sebou, pretože mám pocit, že to je vec, ktorá sa dneska vôbec nenosí a ľudia chcú byť s každým kamarát, ľudia chcú byť
uznávaný všetkými a hrať na 4 strany, čo samozrejme je za mňa nemožné. Proste máš jednu svoju stranu, na ktorú hráš, maximálne 2 a to si ideš. Čiže vlastne coach, ktorý každý týždeň mení svoj názor, je coach, ktorý je úplne na začiatku, je coach, ktorý nasáva tie informácie a každý týždeň nájde lepší článok, ktorý vyvráti ten článok pred týždňom a zrazu zistí, našiel nového mentora, ktorý vlastne úplne neguje to, čo všetko doteraz sa on naučil a zrazu ten človek sa takto otáča o 360 stupňov každý mesiac, každý štvrť rok. Proste, hej, a to k tomu proste patrí, hej, tomu sa niektorí ľudia nevyhnú, ale samozrejme nechceš to robiť za 10 rokov, furt si hľadať nejaké svoje miesto, to buď vlastne sa tomu vôbec nevenuješ, že za 10 rokov si trénoval napríklad jedného človeka a s jedným človekom za 10 rokov ako zistíš veľmi málo skúseností. Získaš. Hej. Jasné. A pozri, tento, čo si hovoril, taký ten human pleasing faktor, že uspokojovať druhých, tak to je moja téma. Ako ja som človek, ktorý to vo svojej podstate aj robí zo mňa dobrého fyzio, alebo urobilo to zo mňa fyzio, že naozaj, keď ty vieš pomôcť niekomu druhému a zlepšíš mu život, tak to je akože fucking life meaning. Že to je naozaj niečo, čo ťa ráno zobudí z postele. Len potom je tenký ľad už nad tým, kedy začneš uspokojovať tých ľudí a prestaneš mať vlastný názor. A toto je niečo, čo sa aj mne stalo. Stalo sa mi to v profi športe, stalo sa mi to s pár klientami. To sú veci, ktoré by som určite zmenil v minulosti a poradil sebe lepšie ako dnes. A je to aj presne tým kvantom informácií a kvantom toho, čo my máme k dispozícii a držať sa. To je tiež taká druhá veta z angličtiny, čo si mi aj ty raz povedal, že stay in your lane, myslím si, že to od Jamesa, že zostať tým si, že ja jednoducho dám príklad, že ja veľmi verím v silový tréning. Silový tréning, rezistenčný tréning, structural balance, plný rozsah, unilaterálny tréning. To je proste vec, ktorú ja verím. Sú to tie roots, s ktorými som ja pracoval, ale veľmi veľa aj fyzio, aj kopu vecí mi to občas tak ako keby narušili, že som tak ako dobre, tak idem uspokojiť nejaké potreby klienta alebo potreby nejakých kolegov, a idem skúšať. A možno dobre, že som vyskúšal a vrátil sa späť k tomu, že dobre, že silový tréning mám brutálny backup, má brutálny výskum. Jasné. Opravili sme, pomohli sme kopu ľuďom, nehľadiac na pohlavie, šport, vek a tak ďalej. Hej. Toto je to, čo ja verím a idem si to. Hej? A budem mať aj iný názor. Keď niekto povie, že činky sú zlé, tak ja poviem, OK, to je tvoj názor, ale môj názor je, že činky sú beneficujúce pre človeka vtedy a vtedy. A že toto, keď človek to nemá postavené na dobrých základoch ako coach a tá sebaistota je veľmi rýchlo narušiteľná, lebo teraz hoci kto príde s čímkoľvek. Hoci kto príde s čímkoľvek, že robí lepšie veci ako ty. A že byť si tam istý, že OK, fajn, ale moji klienti majú so mnou takýto vzťah a ja s nimi robím toto a funguje im to. That's it. To je proste tá modla, ten almanach toho, čo by každý ten tréner podľa mňa už od toho prvého dňa pomaličky by mal začať tvoriť, lebo prídu momenty v tej kariére, kedy sa nám to niekto bude snažiť vziať. To sa stane. Určite. V profi športe sa to deje bežne, že kondičný tréner, teda tréner ako keby toho športu nesúhlasí s fyzio alebo s kondičným trénerom. To je na dennom poriadku. A teraz, keď tam príde tréner a fyzio, ktorý povie, že dobre tréner, ale pozrite sa, to, že robíme statické výpady s tými chalanmi, tak sa im znížila bolestivosť chrbta, alebo ja neviem. Tak ten tréner zrazu si povie, že OK, fajn, tento chalan vie, o čom hovorí. Ukazuje mi výsledky, fajn, možno zmení názor. Takže toto je strašne dôležité
tá sebaistota, o ktorej si hovoril, a zároveň nenechať sa strhnúť tým kvantom tých vecí, ktoré na nás padajú každý deň, lebo ty si naozaj každý deň môžeš kúpiť nejaký nový gadget, podľa ktorého alebo s ktorým budeš trénovať. Jasné. Hej, presne. Veľa skvelých vecí si povedal, stay in your lane. To je ďalšia veľmi, veľmi silná lekcia pre nás všetkých. Ale jak si povedal, no, že jednoducho príde bod, kedy ten coach, a to je nejaké ako keby premostenie do tej druhej etapy toho coacha, je vlastne kedy si ty remeselník, coach remeselník. Remeselník znamená, že už nejakým spôsobom stelesňuješ tú profesiu. Hej, že vlastne dýcháš ten coaching, ješ ten coaching, ty sám si už ten coach, to znamená, že si v praxi. Hej. A že už nechodíš každý týždeň na nový seminár, na kurzy s iným tričkom, každý týždeň v gyme s iným tričkom od iného trénera, od iného gymu. Nebiješ sa do prs po každom článku, ktorý nový nájdeš a vyvráti kontroverzne to, čo si predtým niekde sa dozvedel. Ale vlastne už ideš nejakým smerom, hej, ty si povedal tie činky, silový tréning, tomu si veril od začiatku, to je super. Jednoducho asi v praxi, hej, a testuješ. Že predtým tie 2-3 roky si zbieral tie nástroje do toho kufra a teraz máš ten kufor a sedíš v tom gyme, v tom kúte s tým klientom alebo za počítačom, alebo ja neviem, kde si a dávaš to do praxe. A teraz toto bude trvať veľmi dlho. Toto není, že za rok z teba tu bude influencer coach, nahá celebrita. A vlastne počítaš, že ďalších 10 rokov budeš zisťovať, že vlastne či to chceš robiť, s kým chceš robiť, či vlastne vieš vyjadriť svoj názor, respektíve ešte preskočím, či máš vôbec svoj názor, či ho vieš vyjadriť, či si ho vieš obhájiť a či ti to vôbec za to stojí. Hej? Obe je to mentálne veľmi. Čo je taká veľká vec, že my keď sa stali tí šikovní remeselníci, alebo povedz, že sme boli šikovní, aj sme, hej. Tak prišiel COVID a zavreli sa gymy a zavrel sa svet. A za mňa to bolo najťažšie obdobie. Ja som vtedy trénoval kanoistov, ja som trénoval českú reprezentantku vo výške, atletku, ja som sa dostal do atletiky, čo je kráľovná športu. Ja som mal ísť na sústredenie do Juhoafrickej republiky, pripravovali sme sa na olympiádu. All gone, bam, zo dňa na deň, switch. A ja vlastne vtedy sa začalo preverovať, myslím si, a ako všetkým v biznise, ako každému človeku COVID zmenil život, či už chcel, alebo nechcel, alebo si to pripustil, alebo nie. Tak to bolo pre mňa náročné obdobie uvedomiť si, že OK, že akože prečo si toto začal robiť, prečo to ideš robiť ďalej, aj keď je COVID, aj keď môžeš akurát tak nahrávať videá na YouTube doma v karanténe. A to bolo obdobie to frustrujúce a prišlo mi to nefér, hej. Prišiel som naštvaný, veľmi veľa zlosti som v sebe mal, že toto není fér, že ja som, ale to sa v živote stáva, že veci ti stanú, čo sú není fér, že hlavne veci, ktoré neovplyvní, že je pandémia. Ale reálne tam prišla tá frustrácia prvá v mojom živote, keď som si uvedomil, že OK, že konečne som to trochu začal chápať a konečne začínam si veriť v tom, čo robím. A prišiel challenge. A tie kopu tých spoluprác som dodnes neobnovil a už asi neobnovím, lebo proste to nedovoluje čas a priestor. Takže to je takéto, kedy tá vášeň vyprchá veľmi rýchlo a človek si uvedomí, že že OK, že toto nebude jednoduché. To bude chcieť prekopať možno absolútne celkový biznis. Že ty si tiež v podstate vďaka covidu a vďaka tej kríze svetovej prišiel o gym. Vieme to asi tak povedať, že už gym nemáš. Hej,
Hej, tak gym nemáme už asi rok a pol, ale to by som nepovedal, že bol dôvod. Ako nie je úplne ten, ale boli to faktory, ktoré ovplyvňovali to, ako rozmýšľame v tom podnikaní, ako koučovia, prečo máme vášeň, prečo nemáme vášeň. Lebo mať gym je podľa mňa tá najvášnivejšia vec pre kouča. Keď máš svoj gym, to je proste najkrajšia vec, to je sen, ale veľakrát tej vášni sa človek potrebuje zbaviť, aby mohol určitým spôsobom fungovať a nastaviť ten život optimálnejšie, aby sa to dalo ustať, lebo mať gym a dotovať ho a ledva nemať na nájom, čo sa mne stalo x-krát, že som mal gym a nemal som na nájom. Že som potreboval zarábať peniaze ešte extra, aby som platil nájom. Tak to není dobrý gym. To není dobrý biznisový model, hej. Že toto, síce je to vášnivé mať svoj gym, ale je to z hľadiska biznisu a čísel, to nie je dobrý krok a je to devastačné, čo aj tú vášeň časom zničí. Hej, je to neracionálne. Presne. Hej, teraz si mi tak nadhodil. Ja ešte preskočím roky pred COVID. Hej, že tá vášeň, my sa bavíme o vášni, o nejakom pocite, potom hovoríme o tom vzdelávaní sa, to je ako extrémne dôležité, pretože ty nemôžeš byť z dlhodobého hľadiska dobrý, pokiaľ máš len vášeň. Hej, ty nemôžeš ľudí učiť len na základe svojich skúseností, čo funguje pre teba, pretože ti príde človek, ktorý je úplne opačný od teba a ty nemôžeš na ňo to, čo funguje pre teba, pretože ten človek proste všetko je inak. Hej? Čiže ty sa musíš vzdelávať a rozumieť princípom, ako to funguje a využiť tie jednotlivé princípy, že máš teraz ten kufrík. Budem sa vrácať k tomu kufríku, pretože to je veľmi jednoduchý. Že ty máš ten kufrík a v ňom máš 20 nejakých nástrojov. Máš tam kladivo, šrobovák, všelijaké možné ďalšie veci. A teraz ti príde ti človek, ty už ako remeselník, že už koučuješ možno 3-4 roky a začneš sa s ním baviť a zistíš, čo je jeho problém alebo čo je jeho cieľ a podľa toho budeš vyberať konkrétne nástroje z toho kufrika. Nevybereš všetkých 20 a hodíš to na ňo a uvidíš, čo sa chytí. Hej? Že vlastne otestuješ si ho a zistíš a uvidíš, budeš ho sledovať a začnete trénovať. Čiže selektívne vybereš veci, ktoré na základe vedomosti, čo si sa naučil, si myslíš, že budú fungovať. Hej? A takto funguješ a takto pokračuješ. Čiže to musí byť kombinácia. Kombinácia vášne, kombinácia tých vedomostí, pretože inak to v praxi nebude fungovať. Inak to bude len o náhode. Že ti náhodou k tebe príde človek, ktorý náhodou bude sa zlepšovať takmer z čohokoľvek a vôbec to nebude mať až tak nič spoločné s tým, aký si ty coach. Hej? Takí ľudia sú tiež. Ale potom sú ľudia, na ktorých otvoríš okno v gyme a zafúka vietor dovnútra a je zle. Proste ľudia sú inak citliví. Hej? Čiže potom ty budeš počúvať spinzitou chirurgicky a na niekoho budeš kydať, na niekomu budeš nakladať. V podstate nejakého klienta by si zabil, ale ďalší klient sa bude zlepšovať. A čiže takto je, čiže budeš musieť naozaj veľmi individuálne pristúpať k tým ľuďom. A to nie je vášeň, hej, to nemá podľa mňa nič s vášňou, to je ako úplný opak, to je rácio, to je logickosť, to sú proste systematické myslenie a analýzy a sledovať tých ľudí, to nie je vášeň, to nie je emócia, to je proste byť pevnými nohami na zemi a povedať si, OK, že ten človek, ten klient, on nevie, čo chce. Keby vie, čo chce, tak nepríde za trénerom. Áno. Nevie si pomôcť. A ty si vlastne predtým nejak načrtol, že neviem, jak si to presne povedal, ale bolo to v zmysle, že chcem pomáhať komukoľvek v podstate, alebo že vlastne lebo klienti častokrát majú nejaké informácie, že myslím si, že by som mal trénovať toto. Myslím si, že by som chcel trénovať toto.
ale to, čo si myslí ten klient, môže byť diametrálne vzdialené tomu, čo potrebuje. Hej? To je ako totálne. A toto je to, v čom si ty dobrý. A trénoval si aj mňa, že ja som prišiel s tým, že OK, Michael, ja chcem byť spierač. Keď si prišiel za mnou, že bracho, ale ty nevieš spraviť zhyb. Tvoj zhyb je na úrovni dievčaťa. Proste, že teraz nechcem uraziť dievčatá, ale keď chcem byť spierač, tak nemôžem mať sílu na zhybe ako dievča. A vtedy som to pochopil, že že Dan, ja proste nebudem mať veľký snatch, nebudem mať veľký backskot alebo whatsoever. A toto je tá individualita, toto je to rácio, toto sú tie čísla, za čo ja vďačím. Lebo aj ja som bol vtedy možno príliš vášnivý a povedal som si, OK, fucking let's go. Poďme zdvíjať váhy. Pre-workout, bam, hlasná hudba, have fun. Proste to boli tie časy a vďaka tebe a aj vďaka iným coachom, ale hlavne vďaka tebe som pochopil, že shit, OK, to nebude hlasná hudba, to nebude heavy back squats, lebo si zraním koleno. A ja som si to koleno aj tak časom zranil. Lebo... Ale vtedy som ťa netrénoval. Vtedy si ma presne práve netrénoval, lebo som išiel po svojej ceste a tá cesta sa mi vypomstila vtedy. Že toto je to, prečo ľudia majú kouča a to je prečo aj ja mám znova kouča, prečo pracujem s niekým, je, že tá vášeň, ktorú my pre pohyb a lebo ja som vášnivý človek, oveľa viacej ako možno niekto iný a myslím si, že aj ty pozeráš na ten svet racionálnejšie, veľakrát viacej ako ja. Aj v tej naše debaty častokrát ja som možno bol emocionálnejší v tom, ty si videl to rácio a to je super, preto ja potrebujem a vyhľadávam ľudí ako si ty, lebo ja niekedy sa dokážem tak nadchnúť, že začnem strácať ten meaning a tú podstatu toho, prečo robím to, čo robím. Že ja som nezačal trénovať kvôli tomu, aby som bol spierač a mal 190 na backsquat. To nebol dôvod, prečo ja trénujem a pohybujem sa. A že toto sú tie veci, keď sa niekto nadchne vášnivo pre niečo a zabudne na ten jednak reálny svet okolo seba a jednak na ten potenciál, ktorý môže strácať. Lebo kopukrát možno sa ti to aj stalo, že nejaký klient, ktorý meria 1,95 m, chce byť spierač. A nejde mu to, trápi sa, spierať, nedá sa na to pozerať, chytáš sa za hlavu a potom ten človek začne behať a bum, výkon absolútne radikálne začne stúpať a ten človek povie, že wow, že ja som bežec. A veľa tých ľudí možno stráca ten potenciál, lebo sú vášniví okolo crossfitu, okolo spierania, ale reálne ich potenciál je v behaní, ale nikdy ho neobjavia, pretože tá vášeň ich stále tak keby nejakým spôsobom je to hlavný ten motor, ale to rácio, o ktorom ty hovoríš, že prídeš ako coach a povieš mu, že OK, tu budeme robiť split squaty a pôjdeme otestovať nejakú batériu energetickú cez beh a ten človek pochopí, wow, toto je dobré. On to začne cítiť. Keď je niekto v niečom dobrý, tak to hneď ti povie, že OK, toto mi sedí. Že super myšlienky, vášeň versus rácio, jak je to kurník dôležité, lebo jak stráčiš to rácio, tak vie ťa to poslať všelikam. Presne, no a každý človek bude iný, hej. My sme dvaja iní od seba a každý na to, aby mohol byť najlepší, aký môže byť, bude musieť nájsť tú rovnováhu nejak inak, hej. Takže jednému chýba to, druhému chýba to. A ty ako človek sám, ako poslucháč a coach, musíš jednoducho zistiť, že čo je to, čo nemáš a to sa snažiť doplniť. Alebo snažiť sa tomu venovať viac. Alebo snažiť sa v tom zdokonaliť. Aby tá tvoja rola bola plnohodnotnejšia, to poviem. Hej? A ešte vlastne nejak sme načrtli nejakým spôsobom pravdovravnosť a dokázať si stáť za svojím. Ja si myslím, že niekedy ľudia ako klienti na to nie sú pripravení. A ja som to zažil a pravdepodobne to zažijem asi ešte veľakrát tiež, že vlastne, že ja som mal nejaký názor, čo by sme mali trénovať, ale tá druhá strana jednoducho
mala iný názor, hej. A tie názory sa nestretli nakoniec, čiže tie cesty sa rozišli, hej. A častokrát človek si povie, že spravil som chybu, alebo že mal by som nad tým premýšľať inak. Ale vlastne, ak ty vieš, že ak si stojíš za tým svojim názorom, že je správny proste, a toto je tvoj postup. A je jedno, či trénuješ celebritu, ktorá ti bude tlačiť a budú na teba iné tlaky od sponzorov, s tým máš aj ty skúsenosti určite. Jednoducho, že zrazu do tej práce prichádzajú nejaké vplyvy, ktoré nesúvisia s tým, či niekto potrebuje 8 opakovaní na dumbbell split squat, alebo či by mal robiť, ja neviem, proste goblet walking lunge, to proste detail, ale sú tam úplne iné veci, ktoré nesúvisia s tým coachingom. Si tu? Tu som. OK. A vtedy ten coach má ťažkú rolu v tom, že jednoducho musí teda povedať, že OK, že čo chcem. Chcem ísť tam, kadiaľ fúka vietor a ľudia so mnou začnú zametať a hovoriť mi, čo ja mám robiť, jak ja mám trénovať druhých, čo ja mám hovoriť ľuďom, jak mám komunikovať. Alebo si povieš, OK, že to je ich názor, v poriadku, ja to robím takto a som OK s tým, že so mnou nesúhlasíte, ale proste toto som ja. Hej. A samozrejme, to je veľmi náročné pre človeka, pretože na jednej strane ty chceš robiť s ľuďmi. Chceš mať toho klienta. Čo? Že chceš mať toho klienta, hej? Chceš mať toho klienta, pretože chceš zaplatiť nájom. Hej. Ale na druhej strane nechceš byť tá handra, ktorú si začnú ľudia pohadzovať, pretože v tom momente stratíš sám svoju autoritu. Hej? Stratíš autoritu sám pred sebou a ako bude ťažké si to získať naspäť. Takže, ale asi by som to chcel nejak zhrnúť, že je OK, že s tebou niekto nesúhlasí. Je OK, že tvoj názor je iný od druhých a mal by si ho uchrániť. A keď ty máš predstavu, ako chceš veci robiť, tak si chod za tým. Hej? Ak zistíš za nejakú dobu, za pár rokov, že to bola chyba, v poriadku, chybám sa nevyhneme nikto, ale nebude sa postaviť za seba, aj keď nebude ten tvoj názor populárny. Hej. Coaching nie je o tom byť populárny. Coaching je o tom, to je môj názor, coaching je o tom robiť správne veci. A robiť veci správne, nie populárne. Pretože častokrát populárne rozhodnutia ako sú zlé rozhodnutia. Hej. Ako z krátkodobého hľadiska sa zdajú byť ako pozlátko, ale ako z dlhodobého hľadiska potom proste máš kyslú chuť v ústach z toho a ja neviem, možno blbý pocit na duši a potom nemôžeš spať a to je len ako povrch. Hej. Potom ľudia majú že čo si povedal, že ten klient častokrát, zase ma napadol taký quote, že učiteľ sa objaví, keď je žiak pripravený. A ja mám teraz klientov, ktorí jednoducho oni vedia, ja im poviem, že pozri, kámo, bolí ťa chrbát, spávaš zle, životospráva, šitčou, proste máš extrémne veľa stresu, tá masáž toho chrbta ti nepomôže. Ale ten človek, že sa mu deje v živote toľko vecí, že on nevie spraviť ten zoom out, proste pozrieť sa na svoj život z iného spektra a povedať, že OK, že bolí ma chrbát, lebo ten komplex jednoducho nie je ideálny pre mňa. Lenže on ešte nie je pripravený to počuť. A ja keď mu to aj poviem, to ide proste von oknom. Oni aj tak prídu na fyziu, alebo mi zavolajú, Kubo, bolí ma chrbát. Ja viem, OK. Občas je to tak frustrujúce pre mňa, že ja keby hádžem ja svoju energiu o stenu, ale potom je presne, že príde ten človek s odstupom času a povie ti, že OK, že zmenil som prácu, alebo zmenil som vzťah, alebo zmenil som trénera. Hej? A ten chrbát je lepší. Poviem, fajn, ale ty si nezmenil to, že máš inú masážnu pomôcku na chrbát, ale reálne si zmenil vec, ktorá nám ovplyvňovala ten systém. A toto je dôležité pre trénera, že zase vášnivý tréner bude lámať. Ja hovorím, že ja občas som lámal klientov cez koleno. Vieš, vlastne musíš toho človeka vyliečiť, presvedčiť,
a potom so odstupom času vidím, že ten človek absolútne nebol pripravený. Koľkokrát ja som nebol pripravený od teba počuť, že OK, ako side plank je teraz dôležitejší ako snatch. Nebol som. A bojoval som s tým a čítoval som tie tréningové programy, aby som nemusel robiť. To boli najhoršie tréningy. 10-minútový EMOM, 45 sekúnd side plank ľava, 45 sekúnd práva. To bolo proste... Radšej by som robil 250 hammer curls, ako robiť 10-minútový EMOM side planku. Dneska už chápeš. A nebol som vtedy na to pripravený. Jasné. No, súhlasím s tebou. Je to tak, no. Nevieme, niekedy nevieme, čo nevieme. Pokiaľ to nezažiješ. A ešte potom môj coach hovorí takú vec, že hlúpi ľudia nevedia, že sú hlúpi. To mi pripomína to, že niekedy naozaj nevieme, čo nevieme a nechcem urážať nikoho, ale áno, múdry človek časom zistí a povie, že shit, toto som nevedel. Toto chýbalo. A už to viem, super, move on. A zase za rok budeš vedieť znova povedať, že a toto myslím, že aj ten perfekcionalizmus sociálnych sietí a to perfektné sa stále, že sa staviame aj do tej pozície perfektnosti, je, že je normálne povedať, OK, tu som zlyhal, OK, toto som neurobil dobre. Lebo keď si otvoríš Instagram každého dobrého trénera, tak vidíš úspechy. Nevidíš tam, že OK, toto som dodrbal, s prepáčením, toto som neurobil s tým klientom. Vidíš, trénoval som NHL hráčov, super letná príprava, bum, sme najlepší, draft. To je to, čo dostávame. Ale prísť a povedať, že OK, že tie sánky, ktoré sme robili a preťažili sme mu hamstring, to už moc na tých sociálnych sieťach nie je. A či si to tí tréneri medzi sebou v šatni povedia, aj to je veľakrát otázne, lebo aj to nie vždy sa deje, že si povieme, OK, tu sme spravili chybu. Poďme, a nepoďme sa byť, nepoďme sa zavrieť do temnej miestnosti, ale OK, poďme to riešiť. Je OK robiť chyby. Poďme urobiť všetko preto, aby sme ich neopakovali. Budeme opakovať iné chyby, ale už neopakujeme tú istú chybu, lebo častokrát sa ja ocitám v tom, že sám so sebou ja robím permanentne tú istú chybu dlhé roky. A stále možno, že mám nejaký výsledok, ktorý je hlavne kvôli tomu, že opakujem stále tú istú chybu. Hej? Pokiaľ si nepoviem, že OK, toto je chyba, OK, nejdem sa za to zničiť, idem hľadať resources a možnosti, ako tú chybu nerobiť. A to je ako veľmi, veľmi pekná vec, čo podľa mňa je taká vášeň toho coachingu, že byť stále taký nespokojný trochu, vieš? Hej. Že máš stále takú potrebu ako keby veci lepšiť. Vieš? Také, že OK, že neuspokojiť sa, že OK, už trénujem NHL hráčov, už som niekto, už nemusím makať. Že OK, trénujem NHL hráčov, jak ich dokážem trénovať stále kvalitnejšie, stále cieliť. Že to je tá vášeň, ktorá aj pre nás stále nesmela by vyprchnúť a je veľmi smutné, že sa to občas deje, že už keď sa dostaneš niekam a začne byť toho veľa, začne to byť busy, začne to byť reálne o peniazoch, tak pozabudneme na to, že OK, ten hlavný dôvod je pomáhať a slúžiť a vytvoriť ako keby lepšieho človeka moderného, či už je športovec alebo čokoľvek robí. Že to je stále tá vášeň, ktorá bohužiaľ môžem povedať alebo vďaka Bohu poznám veľmi veľa kvalitných ľudí, ktorí sú oveľa kvalitnejší ako ja a robia za iné peniaze ako ja. Ale môžem ti na rovinu povedať, že mám pocit, že tá ich vášeň sa vytráca. A je to veľmi, veľmi cielené, veľmi insta-friendly. Hej, no. Teraz sme nejak premostili už do časti vášeň v časoch krízy. Hej.
nepriamo, ale je to tak, že prešli sme vlastne od vášne ako základného kameňa coachingu na začiatku, kedy sme hovorili o tom, že zbieraš tie technické zručnosti hlavne a máš vášne, nasávaš všetko jak špongia a chodíš na všetky kurzy a potom si ten remeselník, to je ako nejaké palivo, vášeň ako palivo, všetko dávaš do praxe. V tej praxi vlastne stále si, pretože tá etapa môže trvať 10 rokov, 20 rokov, v závislosti od toho, kto koľko času investuje do tej práce, do toho remesla a koľko skúseností získava, pretože niekto môže trénovať 100 ľudí a niekto môže trénovať 2 ľudí. To sú ako úplne odlišné skúsenosti. Takže nie je coach ako coach, hej. A to napríklad môže byť 1 rok a znásob to s 10 rokmi, tak proste koľko ľudí ti prešlo rukami a rôznych typov ľudí, to je ako nenahraditeľná vec. A v tom období jednoducho prídu nejaké krízy, to garantujem. Nie, že sa budem modliť, aby neprišli pre teba ako poslucháča. Garantujem ti teraz na 100%, že ak sa budeš venovať coachingu, tak krízy prídu. Hej? Pretože nejde to robiť bez toho, pretože keď sa budeš stále zlepšovať, jak Jakub hovoril, stále ako chuť to robiť lepšie, tak ja mám také motto. To motto znie Exploring my potential. A vlastne, že čo znamená objavovať ten potenciál? Znamená to, že ty sa budeš snažiť hľadať svoje limity. Hej? Limity, akékoľvek. Limity v tréningu fyzicky, limity mentálne, ľudsky, jednoducho. A ty prídeš do krízy v momente, kedy pušuješ nejaký limit, kedy sa snažíš hľadať tú hranu, pretože keď nejdeš k tej hrane, tak v tréningu častokrát to nebude fungovať. Hej? Že ty musíš prísť na hranu toho, kedy je to veľmi náročné, ale je to zvládnutelné, ale nechceš to prestreliť samozrejme, pretože možno sa zraníš a veci pôjdu zlým smerom. Takže musíš pušovať tie limity. A pušovať limity je, myslím si, veľmi zásadné, vystavovať sa stresu, pretože inak sa nezlepšíš v ničom, ani v živote. Hej? Nemôžeš žiť vo váku. Je o tom skvelá kniha, volá sa Antifragilita. To je ako je veľmi hrubá, ale je skvelá. Je to presne o tom, že keď sa budeš, antifragilita znamená, fragilný znamená, že si ako keby rozbitný, že si krehký. Antifragilný, že si ako keby nerozbitný doslova. Hej? Či mentálne, tak fyzicky. A to sa jednoducho to môžeme vysvetliť tak, že budeš sa snažiť ako keby tréningom byť odolnejší. Hej? Fyzický tréning ťa bude robiť odolnejší, že budeš, ty to nazývaš harder to kill a možno nezlomný, mentálne, fyzicky, akokoľvek, ale musíš pušovať tie limity. A prídeš do krízy, kedy si pušoval ten limit to, že si sa staral o všetkých ostatných, ale prestal sa starať o seba. Hej. A možno tvoje zdravie začne trpieť, možno sa zraníš v tréningu, pretože trénuješ vystresovaný, možno tvoja regenerácia pôjde do prdele, možno sa to začne prejavovať na tom, že sa začneš inak správať voči ľuďom, akokoľvek. Hej. Tých príkladov môže byť milión, či z vlastných skúseností, tak sú skúsenosti iných. Zamiešaj do toho COVID a karanténu, ľudia nemohli ísť von, ľudia museli ostať doma a tak ďalej, takže obrovský ako koktejl všetkých vecí sa dial v tom covidovom období a veľa vecí sa ako keby lámalo vtedy. Nemusíme asi ísť do detailov, proste každému sa lámalo. V dobrom, to je jedno, nakoniec si myslím v dobrom. Nakoniec, keď veci nemajú byť, jak sú, je fajn ich ako zlomiť. Takže ako pointa toho je, že netreba sa báť pušovať veci alebo hľadať hranu alebo limit,
Samozrejme nejak rozumne, pretože čo ty môžeš nakoniec na tom limite nájsť? Ty nakoniec na tom limite môžeš nájsť, že vlastne kto si. Hej. Zistíš, kto si. To je strašne dôležité. To je strašne dôležité. To ľudia dneska, a ja sám za seba, hej, ja budem vždy hovoriť za seba, keď poviem aj ľudia, tak hlavne myslím na seba, že ty keď použiješ tú svoju mantru hľadať svoj skutočný potenciál, je, že zároveň vytváraš priestor na chyby. Hej. Lebo povieš, že môj potenciál je toto, ja neviem, čo to je, tým pádom mám priestor robiť chyby, aby som sa to dozvedel. Často mladých ľudí, mladých mužov a aj mňa samého sprevádza skôr mantra nie som dosť dobrý. Nie som dosť dobrý coach. Stále žiješ v takom pocite, že stále by som mal trénovať viacej ľudí, stále by som mal viacej zarábať, mal by som mať gym, mal by som trénovať hviezdy, mal by som písať knihu, proste, lebo z vonkajšieho prostredia na nás padá extrémne veľa vecí toho, čo by sme mali. Toho, čo robia druhí. Aký by sme mali byť. Toho, čo robia druhí. A taký by sme mali byť. Len skutočne, koľko ja sa zapodievam, sám, ja, tým môjim potenciálom, čo je môj potenciál. Čo ja viem, čo ja neviem, čo je moja resilience, alebo odolnosť, fyzická a psychická. Lebo keď celý život stráviš tým, že nie som dosť a mal by som byť viac, tak je to tiež možno také, že hľadáš nejaký potenciál, ale ty ho skôr naháňaš. Nie, že ho hľadáš a exploruješ, spoznávaš ho, ale naháňaš ten potenciál. Robíš vlastne ako keby takú fake vlnu toho, že si nabereš na seba moc, to som aj ja spravil v minulosti, že to robil, aj to som robil, aj tam som robil, aj tamto som robil, lebo som si myslel, že čím viac budem robiť, tým lepšie, len reálne som prestal skutočne spoznávať v tej tretej etape toho koučovania, ktorá bude už trvať navždy, prestal som spoznávať, to je ten môj, čo je môj potenciál. Prestal som trénovať intenzívne, prestal som intenzívne pracovať na svojej psychike, na svojej určitej odolnosti a áno, ako si povedal, začali sa mi aj diať nepekné veci v živote. Že ja som toho príkladom. Jasné. A getting back on track je, čo aj mi aj môj coach povedal, že OK, akože je OK robiť chyby. Poďme teraz spraviť priestor na chyby. Poďme sa pozrieť, aké chyby robíš ako rodič, ako partner, ako podnikateľ, ako atlet a športovec. Poďme si povedať, čo sú tie chyby. Nepoďme sa za ne do bunkru schovať a trízniť. Poďme k ním hľadať ten potenciál toho riešenia. Čo je vlastne nejaký tvoj potenciál toho, kde vieš byť lepší coach, lepší rodič, lepší otec, lepší partner a tak ďalej. Že toto je tak oslobodzujúci mindset pre toho človeka a myslím si, že keď coach toto prestane robiť sám so sebou, tak ja si dávam otázku, ako môžeš coachovať druhých, keď ty sám už nehľadáš ten potenciál, jak môžeš hľadať ten potenciál s tvojimi klientami. To nevychádza. Hej? Čiže ja si myslím, že každý dobrý mentálny coach, alebo každý mentálny coach, ktorý má úspechy, alebo fyzický coach, alebo fyzioterapeut, ktorý má úspechy s klientami a pomáha tým klientom, tak reálne veľmi tvrdo pracuje na tom svojom ja, na tom svojom potenciáli, a snaží sa balancovať každú tú sféru toho svojho života a není to vyhratý boj. Vždycky niečo bude lepšie, niečo horšie. Nedá sa byť. To je veľmi naivná predstava, že budem skvelý rodič a skvelý podnikateľ a skvelý partner a atlet. Proste budem trénovať dvojfáz a budem fucking top boy. Že to je mylná predstava a ani nepoznám nikoho takého, kto reálne, že je v všetkých tých oblastiach top deal, že skôr poznám ľudí, ktorí to tak krásne vybalancovali a snažia sa vždy ako tak nájsť ten prienik toho, že venujem sa svojim klientom, som coach, ktorý naozaj coachuje ľudí, ale mám pritom aj rodinu, mám pritom aj svoj vlastný život a svoj vlastný tréning.
Že koľko trénerov poznáš, že začali trénovať bomby a prestali trénovať seba. Že poznám takých, že sa to stane. To sa stane raz, dva. Akože sa prestali venovať sami sebe, myslíš? No, že v podstate začneš mať klientov, že trénoval si, bol si aktívny ako v svojom tréningu, ale začneš mať veľa roboty, začneš veľa tráviť času s klientami v gyme alebo online a zrazu tvoj tréning je úplne, že out of the hole, preč. A zrazu zistíš, že zo 4 tréningov robíš ledva jeden, aj ten stojí za nič. Takže toto reálne nie je dobrá cesta, lebo teba to ako kouča ťa to vytrhne z toho laboratória, z toho prostredia, kde spoznávaš svoj potenciál. Ja nehovorím, že musíš trénovať dvojfáz a pripravovať sa na súťaž, ale pravidelne sa hýbať a pravidelne trénovať pohyb ti stále dáva ten svoj potenciál. Určite. Že tak som to skôr myslel, že videl som kopu chalanov, že proste ich tréning išiel prvý von oknom. Hej, to sa stane. Mne sa to tiež stalo. Asi nebudem klamať, že nie, hej, že tiež som to zažil a človek potom časom si nejak musí uvedomiť, o čo prichádza v tom momente, napríklad tým tréningom. Možno to na prvý pohľad nevidí, ale možno na 10. pohľad to zbadá, že čo mu to dávalo, čo mu možno teraz chýba. A ja mám rád, ty si načrtol, že rovnováha v tej práci a živote a ďalších tých sférach. A povedal si vlastne, že tá rovnováha nie je možná. Hej. A ja mám rád ten pohľad, to hovorí jeden taký mentor, s ktorým som robil, že skôr sa na to pozeraj ako work-life integration, než work-life balance. Hej? Ja. Jednoducho sa integrovať tie dva, pre niekoho to môžu byť odlišné svety, ale integrovať ich spolu, ako môže môj život fungovať s mojou prácou, nie ako môže byť v rovnováhe. Pretože jednoducho nemôže byť rovnováhe, hej? Pretože bude obdobie, kedy budeš musieť v tom živote viac sa venovať. Potom bude obdobie, kedy budeš zase v tej práci trošku viac šlapať. A v tej rovnováhe budeš jeden deň z celého roka možno pocitovo. Takže neviem, no častokrát mať veci v rovnováhe je vlastne veľmi neprirodzené. Aj v tréningu podľa mňa, že tiež o štruktúrálnej rovnováhe si povedal, že to je niečo, čo sa ako opieraš v tréningu. Ja si myslím, že je to veľmi dôležité, štruktúrálna rovnováha, ale zároveň ako nie je to všetko, hej. Je to dôležité, ale príde obdobie v tréningu niekoho, kedy mňa absolútne nemá tvoja štruktúrálna rovnováha, pretože teraz sa ide makať. Áno. To je len jeden tu, jak si povedal, to je len šrobovák. Je to tu. Je to šrobovák. Hej. Je to šrobovák, ktorý použiješ, keď ho potrebuješ. Ale zase ja vyberiem teraz z toho kufríka iný tool a tool sa nazýva maximálne úsilie a chcem vidieť, jak makáš a nezaujíma ma, či máš na ľavú stranu o jedno opakovanie menej ako nápravu. Je mi to jedno. Hej, pretože doteraz sme to trénovali 4 mesiace a si dostatočne pripravený na to proste dať nohu na pedál a na podlahu a ideme. Hej. A ešte sa mi páčilo, ak si hovoril o tom ako potenciáli a nie, že objavovať, ale že naháňaš ten potenciál vlastne, alebo to bolo tiež zaujímavé a tiež si načrtol nejakú tretiu etapu. Hej. A tretia etapa v tom coachingu je pre mňa majstrovstvo. Je proste, že si majster v angličtine, alebo majster nejakého remesla, proste si ten pán, ktorý... Black belt. Black belt, presne. To by sme mali mať v coachingu. Black belt, purple belt a brown belt a ja neviem ešte, aké sú. Jednoducho človek, ty už si zažil všetky možné krízy, už si tu dekády. Yeah. Ty nebudeš master coach za 3 roky, keď budeš tu natrénovať voľakého týpka, ktorý zrazu je populárny, hej? Pretože
ty budeš master coach, keď budeš coachovať 30 rokov, 40 rokov. Nie proste 10 rokov. My nie sme master coach. Ani jeden z nás. Možno sme si to mysleli kedysi, že sme zjedli všetku múdrosť sveta. Ja som tak trochu mal ten pocit. Ale to bolo kvôli tomu, si myslím, že som sa neobklopoval dostatočne ľuďmi, ktorí boli lepší odo mňa. Že som proste bol v prostredí, kedy v podstate ja som hovoril a všetci boli ticho, pretože počúvali, pretože nikto mi nevedel ani kontrovať, nikto mi nevedel oponovať. Že myslím si, že nemáš pravdu. Môj názor je taký. Proste nebola debata, hej? A tak potom si človek povie, že OK, tak vlastne ja to asi všetko viem. Ja som ten boh, teraz tu nás sú tí ľudia podo mnou. A potom som pochopil, že vlastne, že ja som sám seba nechallengeoval dostatočne. Ja som nevyšiel do svojho boxu, proste som sa zatvoril vo svojom prostredí. Vo svojom prostredí som ako bol na vrchole v podstate, hej. Ale potom nejakým spôsobom som pochopil, že wow, že ten svet je vlastne trochu väčší, než tá moja ulita. A to je tá mastery. To je tá mastery, o ktorej hovoríš. A že keď sme prešli tomu black belt, keď hovoríš k tomu black beltu, tak v jiu-jitsu, v brazílskom jiu-jitsu sa hovorí, že ty máš tú white belt mentality. Že aj keď si black belt, tak stále pristupuješ k veciam ako ten white belt. A to je dobre, teraz sa bavíme o bojovom umení, ale keď prejdeš do korporátneho svetu, mám klienta, ktorý vlastne niekoľko renomovaných spoločností má sieť hotelov, je to človek, ktorý naozaj vytvoril obrovskú firmu, ktorá má rôzne resources podľa toho, jak fungujú, a on hovorí, že ty potrebuješ vždycky mať ten beginner's mindset, ten mindset toho začiatočníka. Lebo keď keď ja seba ešte teda nepovažujem, že som v tej mastery, ale dobre, že už som v tej mastery, tak čo je dôležité, vrátiť sa, že čo boli tie roots, že som bol hladný, že som nasával, že som proste chcel, bol som ten začiatočník, to potrebujem mať, aj keď robím tú mastery. Možno nie je toľko, že budem čítať každý článok, že budem selektovať už to, čo čítam, ale stále zostávam v tom, že OK, beginners, stále som ten white belt, ten biely opasok, a keď príde tu na Jožko do dverí, tak nebudem sa k nemu chovať ako master, že ja som niekto, ale budem sa k nemu chovať, že Jožko, ahoj, ideme robiť FMS, Functional Movement Screen, 7 vecí, toto ti to dá, takisto ako ten Jakub pred 10 rokmi, keď robil FMS prvýkrát, tak takisto to urobím aj dneska, keď som master. Lebo Jožko, on nevie, že som master. Jožko vie, že mu dám plastovú tyčku držať. Že toto je, myslím, veľmi dôležité v tej mastery toho coachingu, alebo aj v tom živote dospeláka. Si povedať, že OK, čo je, že vždycky byť ten začiatočník vlastne je obrovský benefit. Lebo ty si začneš všímať chyby, začneš si všímať chyby okolia, tých ľudí v tej firme, seba a tak ďalej. A máš ten drive. Že častokrát, čo mne chýba v tom coachingu, je ten drive. A je to preto, že už som taký ako zhýčkaný, možno, že už tom berem, že už som to zvládol, už ma to nikam neposúva, ale pritom stále sa viem posunúť, ak dokážem mať ten mindset z toho, OK, čo z tohto chcem, a dať tam tú vášeň do toho, že naozaj toto je, ja hovorím aj, toto je aj dôvod, prečo ja som veľmi, jak to povedať, že zobral si menej práce, že pracujem menej. Čo sa rovná, mám menej peňazí. Keď pracuješ väčšinou menej, máš menej klientov v našej branži, tak znamená, že nemáš až také zisky, ako keď máš veľa klientov. Ale druhá stránka toho je, že dokážem si postrážiť tú vášeň. Že to je za mňa taký vrápad, tak tohto nášho telefonátu, že človek stráti veľakrát vášeň preto, že to prestane zvládať a je to nad ľudské sily. A že povedať, že OK, toto je too much. Ja potrebujem proste spraviť tú separáciu toho, že toto je moc a potrebujem robiť toho menej, potrebujem si dať čas, ten zoom out, od toho, že koučujem možno príliš veľa ľudí a mám príliš veľa starostí,
že to udrží tú vášeň. A že mne je ľúto, keď vidím kopu profíkov, že oni vyhorievajú a naozaj zažijú ten burnout kvôli tomu, že jednoducho nemenežujú už tú svoju prácu, tie svoje sily a že ich to pohltí. A toto by som chcel aj nechať taký naozaj odkaz, že tá vášeň je extrémne dôležitá. Lebo jak ju raz stratíš, tak jak si to ty povedal, vieme sa ocitnúť na škaredých miestach a mám kopu ľudí okolo seba, ktorí to zažili a nechcú to zažiť už nikdy a je to veľmi nepríjemné miesto, keď človek si dá toho moc reálne. Hej, ja by som to asi skrátke povedal to, čo súhlasím s tebou, že dokázať si ukočírovať vlastne, koľko človek pracuje, aby stále mal vášeň pre tú prácu, aby sa z toho nestala rutina a bežiaci pás, hej? Pretože to budú tiež cítiť a teba to nebude naplňať. Ale ja by som to povedal, že úmysel, prečo robíme to, čo robíme, bude vždycky zásadný. Hej? Že ten úmysel nakoniec bude ovplyvňovať všetko. Že keď ten coach, ktorý sa do toho zahrabal a išiel moc na ten limit, že zrazu už stratil tú vášeň, tak vlastne jeho úmysel sa zmenil, si myslím. Že ten úmysel zrazu nebol, pretože ma to extrémne baví, možno tam prišiel aj iný úmysel, ale vlastne ak by ho to extrémne bavilo, tak by neprišiel na taký extrémny limit, pretože tam už ťa to nebaví. Hej. Pretože veci naozaj nie sú v rovnováhe, akože sú brutálne v nerovnováhe, medziľudské vzťahy a tak ďalej. Zdravie vlastne, to sú dosť zásadné veci. Takže ten úmysel a ten master coach nakoniec bude budeš sa vrácať k tým základom, jak hovoríš, ten white belt mindset alebo beginner's mindset potrebuješ, keď to robíš dekády. A ty vlastne začneš ako keby, vrátiš sa k základom a začneš vymýšľať nové postupy, nové princípy, začneš možno edukovať tých ľudí, zásadne odovzdávať tie svoje skúsenosti, 10-ročné, niekoľko desiatky rokov, čo si nazbieral, zažil si všetko, lebo častokrát veci sa opakujú v cykloch. Hej. Pred 10 rokmi začínalo byť populárne, ja už neviem, čo bolo pred 10 rokmi, paleo bolo veľmi populárne. Hej. A medzi tým zase nejakým spôsobom sa to zase vracia, ale už sa to nevolá paleo, už to zase sa volá nejak inak. Hej. A to ide v každej oblasti. Cyklické myslenie, v silovom kondičnom tréningu. A ľudia teraz hovoria, aké majú moderné prístupy v silovom kondičnom tréningu, hej. Ale tie moderné prístupy vlastne, jak veľmi sú moderné, že ale stále sú vo výskumoch zo 70. rokov v Rusku a v Amerike. Asi tak presne moderné. Tak, no. A to je epic. A to je presne ten beginner's mindset, či povedať si, že OK, holy shit, že počkaj, ale toto sme tu už riešili, vertikálny výskok, hej, že to už tu bolo, paleo už tu bolo, hej. To už, hej, že OK, fajn. A toto treba, úloha toho kouča, toho beginner's mindset kouča je toho klienta chytiť, že OK, kámo, toto není zlaté, to je oranžové a bolo to oranžové aj pred 30 rokmi. Hej. A toto tí klienti od nás veľakrát aj vyžadujú. A pre mňa je toto ako veľmi dôležité, že tá vášeň by mala byť to, prečo robím to, čo robím. Lebo jednoduchý príklad ma napadol, že keď ideš na kávu, dúfam, že to môžem povedať, ideš do Starbucksu na kávu a potom ideš Borisovi, Groninovi, do malej kaviarne, kde sa praží a kupuje káva s láskou, kde ti chutí káva viacej. Hej. A to je rovnaké aj v tom trénovaní, že keď klient príde za mnou a ja budem vášnivý o tréningu a o tom, že mu chcem pomôcť, tak jak sa bude cítiť? Ako keď príde niekam do gymu, kde je 900 membrov, 50 trénerov, každý točí čísla,
nechcem nikoho uraziť, ale keď tam niekto točí čísla a strieda ľudí na leg pressoch, tak ako sa ten klient bude tam cítiť? Hej, že toto je to, že áno, tá vášeň, to sa zhodneme, je veľmi dôležité korenie práce trénera a ten dôvod, prečo to robí. Hej. Súhlasím s tebou. Pristúpil by som k našemu Q&A. Tak poď. Máme 5 minút. 4 minúty máme. All good. Takže prvá otázka. Máme 1, 2, 3, 4 otázky. Nice. Prvá otázka. Ako vidíš svoju kariéru v BJJ? Je tam progres? Wow. Progres tam je. Ja mám veľmi rád ten šport. Je to taký fyzikálny šport, kde treba ovládať telo, nielen činku alebo bicykel. Takže veľmi vidím tam progres a keď to poviem takto verejne, chcel by som raz ísť aj na nejakú súťaž, keď sa pripravím, hej, ale stále som ten white belt, takže ešte len nasávam. Jasné. Výborne. Ďalšie 3 otázky budú dosť k takému rehabu alebo rozcvičkám. Okay. Doporučujem roller nebo tvrdý míček na rozválení? Po prípade, jak intenzívne a jak bolestivý je jít? Komplexné, áno, doporučujem a nie, nedoporučujem. Záleží od situácie, kde ten klient je, jak sa cíti a na čo sa ten roller využíva. Často ľudia robia cooldown alebo warm-up a ležia na tom válci a šťukajú si do telefónu. Hej. Proste fuck off, hej, to není warm-up, to je ležanie na válci. Hej. Ale ak ja sa sústredím na určité svalové tkanivo, idem do hĺbky, cítim, že tam je ľahká bolesť, potom sa ten sval ako keby rozpúšťa, premýšľam nad tým, kde ten sval používam. Áno, to môže byť niekde, kde ten válec môžeme využiť. A tretia taká odpoveď na to, jak intenzívne. To, čo bolí, nerastie. Ak niečo je nepríjemné, teraz sa nebavíme, že som zadýchaný na airbajku, ale ak ja do niečoho tlačím a je to nepríjemné, tak to prosím nerob, lebo to telo to asi nepotrebuje. Hej. Čiže masáž typu dávam ti laket do chrbta a strašne to bolí, bude to fungovať, je hlúposť. Z dlhodobého hľadiska to nie je riešenie. Takže válec áno, ale záleží. Jasné. Dobre. Jak často využívať baňky? A na jak dlouho je aplikovať, pokud je mám doma a aplikujú si je sám? Rovnako. Banky sú špecifická vec, sú indikované a niekde nie sú indikované, robia škaredé modriny, čo mne sa nepáči. Tie banky, ktoré sú v podstate pre nejakú fasciálnu zmenu, stačí ich aplikovať veľmi krátko, čiže ja ich aplikujem väčšinou do 60 sekúnd a idú hneď preč a nedávam čo najväčší podtlak, aby to spravilo čo najväčšiu modrinu. Niekedy sa to bankovanie dá urobiť vlastne úplne bez modrín a ovplyvní sa vlastne tá fascia veľmi pekne, takže to zodpovedá takú otázku. Určite nájsť odborníka, ktorý banky používa, aby ťa naučil tie banky používať a nerobiť to podľa YouTube videa. Naozaj vyhľadať fyzioterapeuta na terapiu. Hej, to je dobrý point, no. Ja som s tým mal dobrú skúsenosť, kedysi ešte v Nitre, aj ty si mi dával baňky podľa mňa, úskalky ešte a vtedy to fungovalo, hej, lebo to bolo aplikované správne. Záleží, áno, naozaj záleží a u niekoho iného to zase nezafunguje, takže všetky tieto physio gadgets majú 50-50, hej, áno, nie. A to je veľmi citlivá vec toho terapeuta, čo v tom arzenále využije. Ale pohyb lieči. Pohyb je číslo 1. Môžeš mať neviem aký gadget, neviem aké banky a aký kurz baniek, ale pokiaľ nevieš urobiť statický výpad a stať na jednej nohe, tak ti nepomôže ani svetená voda. To je pravda. To tak proste je, hej. Ako hovorí Louis Simons, že všetko funguje, ale nie vždycky na veky a pre každého. Takže posledná otázka. Jaký názor máš na flossband? Kdy ho zahradiť v tréninku a jak často?
Takže flossband, kompresná páska, využíva sa kompresná terapia, opäť je to veľmi preceňované, využíva sa to úplne na všetko. Ak potrebujeme nejakú fasciálnu zmenu, tou kompresiou získať, to znamená lepší prietok lymfatického systému, ovplyvnenie fascií, manažovanie opuchu a tak ďalej, sú tam určité ako keby časové obmedzenia a toho, ako pevne omotám tú pásku, čiže vždycky začať omotávať tú pásku na čo najnižšiu intenzitu a nenechávať to tam dlhšie ako minútu a aplikovať radšej viacej krát. Čiže do minúty veľmi malé pnutie. Nedať to nadlho a nedať to úplne ako keby na najpevnejšie. Hej? Uškrtiť. Jasné. To je všetko z Q&A. Dobre, a čo tie hovädzie pečenky? Recept na hovädziu pečenku v skratke. Poď. Recept na, aby ste kamaráti posluchači mali predstavu, my s Michalom, keď sme spolu bývali na byte, sme si várili pečenky po tréningu, pečenky a rýža. A je to veľmi dobrý zdroj bielkovín a iných minerálov. Má to aj svoje temné stránky, jete vnútornosti, ale v jednoduchosti pečenku nemôžete soliť, keď ju varíte, lebo stvrdne. Čiže najprv pečenku na cibulke opražíš do zlatista, potom zaleješ vodou, pridáš papriku, zakrieš, nech sa varí okolo 10 minút a potom ona ti spraví aj takú šťavu a potom solíš nakoniec. Podávaj s rýžou. A kyslé uhorky. A kyslé uhorky alebo kapusta. A rýže si musíš dať toľko, aby sa nemestila na tanier, lebo sacharidy sú dôležité. Presne tak, ale v prvom rade musíš dostatočne intenzívne trénovať. Hej, to presne tak, presne je to o tom. To je po ťažkých tréningoch sa dáva takáto večera. Pokiaľ si nedošiel po 4 do bytu, tak si netrénoval dosť dobre. Hej, pokiaľ si nemusel dávať, nikdy nezabudnem na to, jak si dával glukózu do proteínu a vyťahoval si v strede tréningu, po hodine si vyťahoval shaker a pýtam sa, Michal, čo je? No nič, musím živiť systém, nie? Ešte mám 45 minút pred sebou, takže epic. Tak. To boli tak ťažké tréningy, že po hodine si vyhľadol. No, tak vysoko spalovací motor som mal, že si musel doplňať intra-workout. No, nice. No. Teraz si to už len dávam tak na pocit, že aby som si pripomenul tie časy. Hej, presne. Dobre, kamarát, myslím si, že to bolo veľmi prínosné. Dovolím si povedať bez ega a sebaisto, že toto bol podcast roka v histórii všetkých podcastov tohto roka. Ďakujem, teším sa, že som mohol byť toho hosťom a tá vášeň naozaj vo mne je a vždycky je to o kamarátoch, je to o ľuďoch, ktorí nás prevádzajú na tom, takže som rád, že sme to mohli takto pozdieľať a verím, že si to vypočuje kopu ľudí, že ich to bude tiež inšpirovať a hlavne v týchto časoch, tie časy nie sú jednoduché, zo všelijakých pohľadov treba hľadať vášeň. Proste zostaňme s vášňou, ale nezabúdajme aj na to rácio. Presne tak. To je odkaz. Musíš integrovať obidve. Vášeň s vedomosťami. Presne tak. OK, perfektné. Dobre. Teda, díky moc za tvoj čas, moc si ho cením. Ďakujem aj ja za tvoj. Snáď sa uvidíme voľakedy na Orave. Presne tak. Čoskoro, už začína snežiť pomaly. Aj tu už dačo poletovalo v Prahe. Dobre, kamarát. Držím ti palce v čomkoľvek. Ďakujem taktiež. Verím, že to poslucháči ocenia. Yes, nech akýkoľvek feedback je dobrý feedback. OK, dobre, díky moc, nech sa ti darí. Pozdravujem, čau, ahojte. Čau.